Milí priatelia, Igorovi Matovičovi sa podarilo odhaliť podvody a korupciu vo svojej vlastnej vláde. Vypočujte si, čo povedal o dotáciách na ministerstve hospodárstva, ktoré riadi jeho koaličný partner Richard Sulík. Teraz konkrétne narážam na poskytovanie dotácií na nájomné z ministerstva hospodárstva, kde vieme a je to medializované pomaly každý druhý deň, aké podvody sa z tohto... Z tohto tohto ministerstva financo, hospodárstva financujú a idú ľuďom, ktorí v živote nemali nárok na takúto štátnu pomoc. Igor Matovič teda naznačuje, že vláda, v ktorej bol predseda a teraz v súčasnosti minister financií, pácha podvody tak, že prideluje dotácie ľuďom, ktorí na nich nemajú podľa zákonov a vyhlášok nárok. Obvinil z tohto svojho koaličného partnera Richarda Sulíka, ktorý má byť za tieto podvody zodpovedný. A povedal to priamo v pléne Národnej rady Slovenskej republiky. Ako každý jeden občan Slovenskej republiky mám povinnosť pri zistení informácií nasvedčujúcich páchaniu nejakej trestnej činnosti, o to viac trestnej činnosti súvisiacej s nehospodárnym nakladaním s verejnými zdrojmi, informovať o týchto podozreniach orgány činné v trestnom konaní. Preto mi v tejto chvíli, či už ako poslancovi, ale ako občanovi Slovenskej republiky, neostáva nič iné, len podať trestné oznámenie a žiadať vypočutie pána ministra financií Igora Matoviča, ktorý v pléne povedal, že vo vláde sa dejú podvody s dotáciami. V prípade, že sa to potvrdí a pán Matovič tieto informácie má, je predsa nutné... A žiadúce vyvodiť osobnú, hmotnú a trestnoprávnu zodpovednosť voči Richardovi Sulíkovi? V prípade, že to nie je pravda a Igor Matovič opäť raz klamal tak, ako sme u neho konec koncov zvyknutí, tak tým aspoň môžeme pomôcť k urýchlenému pádu tejto tragikomickej vládnej koalície, ktorá ničí celý slovenský národ. Preto z môjho pohľadu opozičného politika je nutnosťou urobiť každý jeden krok, ktorý môže viesť k pádu tejto vlády. Je potrebné pozorne sledovať, čo vládni politici hovoria a takéto zásadné informácie skrátka nenechávať bez povšimnutia. Korupcia a podvody nesmie byť za žiadnych okolností tolerovaná.